Minulý týždeň som sa tak zranil lidko si. A tento týždeň to budem regenerovať. Teraz som na prechádzke, nech sa mi prekrvuje to lidko, nech sa mi naťahuje. Budem ho naťahovať, dávať si tam ľad, chodiť na prechádzky. A potom postupne budem behať tak pomalšie, potom zrychlovať, zaťažovať viac. A zatiaľ tak spevňovať lidko, nech sa nezraní na budúce. Teraz idem robiť izometrie na lidko, nech sa mi spevní. Teda musím tak masírovať, trochu naťahovať, ale neúplne. Iba trochu ak ide. Hlavne aby nebolelo. Potom si dám ešte večer ľad na to, pomasírujem trošku. To je to všetko. Zajtra poviem to isté. Trošku dlhšie si skúsim pochodiť. Tak postupne pridávať na zaťaži trošku. Ale dávaj pozor, či boli, či neboli. Keď boli, tak musím prestať. A ideme na to. Po prechádzke som hneď začal robiť výplny. Držal som hore nohu 10 sekúnd a pomaly som ju púšťal dole. A 5 sekúnd som nechal oddychnúť nohu a potom späť hore. A po výplne som si dal hneď ľad pod utierak a dal som si na to lidko, aby mi lepšie regenerovalo lidko. Na druhý deň som urobil to isté, som si dal dlhšiu prestávku, rovnaké výplny a ľad som si nechal z 10 minút na 15 minút. Dnes tu máme 5. deň, lidko sa zlepšuje, už ma tak neboli. Teraz som robil prvýkrát výplny v stoji. Dneska sa tu idem prejsť, nech sa mi prekrvuje lidko. Ďalší týždeň pôjdem novú fázu, kde budem robiť výplny jednou nohou na schode. Takže máte ďalší týždeň čo pozerať. Do popisku videa vám dám ešte z minulého týždňa video, v ktorom som sa zranil. A toto bude pre toto video všetko. Pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudni zanechaj like, odber alebo to zdieľaj. A vidíme sa ďalší týždeň, tak čaute.